Michal, máme po poslednom tréningu, ideme do Bratislavy. Ako sa cítite, ako prebiehal týždeň aj s tým, že vlastne sme hrali už aj Slonaft Cup? Tak čo môžem povedať? Myslím, že po domácom zápase s Prešovom, kedy sme získali prvé body a ešte vlastne s takýmto superom, tak nálada v týme je super, cítime sa dobre. V stredu sme hrali Slonaft Cup, brali sme to ako dobrú tréningovú jednotku. Dneska sme všetci pripravení na to, že zajtra sme sa znovu pobili o prvé v podstate body vonku. Čo sa týka kádra, každý je zdravý, všetci sú v poriadku, alebo ako to vyzerá? Všetci sú v poriadku, nikto nehlásil nejaké zranenia, takže všetci sme trénovali, všetko je a každý je pripravený na 100%. Musíme potvrdiť formu a tretie víťazstvo na Slovane. Bčko zatiaľ je pod nami, má 3 body, ťahajú šnúru prehier. Verím, že potvrdíme naše víťazstva. Určite chceme získať, podržať svoju sériu víťazstiev, keďže vyhrali sme doma, vyhrali sme pohár. Teraz do tretice všetko dobré a Slovan nech drží tú svoju sériu prehier.